Ahojte, v dnešnej škole Nordic Walkingu si povieme niečo o Nordic Walkingových paličkách a o základnom postoji Nordic Walkingovom. Čo sa týka paličiek, od trekových sa líšia, sú ľahšie. Nordic Walkingové paličky majú rúčku oveľa tenšiu, užšiu, športovejšiu a zásadný rozdiel je v putku. Putko je označené na pravú, zvlášť na pravú ruku, zvlášť na ruku ľavú. Do veľkého otvora ide celá dlaň, všetky prsty a vnútri v putku sa mi v podstate palec a ostatné prsty rozchádzajú. Putko sa zaťahuje napevno, aby mi ruka v ňom pevne držala. Čo sa týka výšky palíc, paličky by mali byť také dlhé alebo tak vysoké, aby nám zvierali v lakti pravý uhol. Začiatočníci kľudne môžu mať centimetr 2 nižšie. Nikdy nedávame paličku tak dlhú, aby sme si preťažovali trapec, čiže vždy pravý uhol v lakti. Adriana nám ukáže základný postoj Nordic Walkingový. Tento postoj by sme mali dodržiavať aj pri bežnom živote, nakoľko pri ňom posilňujeme vnútorné svaly okolo chrbtice. Čo sa týka nôh, sú na šírku bedrových kĺbov. Chodidlá nám smerujú smerom dopredu, sú rovnobežné, kolienka sú mierne uvoľnené, nie sú prepnuté, panva alebo zadok nám smeruje trošku dopredu, je mierne podsadená, brucho nám smeruje dozadu a hlava je mierne vzadu, brada smeruje dole a trošku dozadu. Takže keď si môžete všimnúť, o paličku sa mu opiera zadok, medzi lopatkami a hlava. Môžete si toto vyskúšať aj doma, buď o zárubňu, o metlu, o hokejku alebo o palicu. Ak máme tento postoj, kráčame zdravo, viete s ním kráčať aj bez paličiek a pri Nordic Walkingu využívame len tento základný postoj. Dúfam, že sme dnes niečo natočili, lebo vymrzli sme najviac na svete.